ísť pri stanovení mesačnej odmeny pre hlavnú kontrolórku mesta až na doraz teda na tú vrchnú hranicu. Ja sa pýtam akože na to odvodnenie, lebo... Nežiada sa vám. 72 000 mesačný plat vrátane mesačnej odmeny pre hlavnú kontrolórku mesta. Aké mesačné odmeny dostávate vy, občania mesta? Mnohí z vás nedostávajú za drinu v práci žiadnu alebo len veľmi malú mesačnú odmenu. Ale z vašich platov a daní Danko navrhuje maximálnu odmenu. 30% mesačnú odmenu hlavnej kontrolórke. A aké odmeny dostávajú vedúci zamestnanci mesta, to zatajuje. Poslankyňa Mezenská sa pýta, prečo navrhuje maximálnu 30% mesačnú odmenu hlavnej kontrolórke. Dankovi sa ale nežiada odpovedať či zdôvodňovať. Odvodnením, aj keď tu nie je žiadne, prečo vlastne potrebujeme ísť pri stanovení mesačnej odmeny pre hlavnú kontrolórku mesta až na doraz teda na tú vrchnú hranicu. A z môjho pohľadu to vyjadrenie na základe uvedeného navrhujeme schváliť túto odmenu, lebo to zákon pripúšťa. Myslím si, že nie je obsažné. Hovorí to primátor. To je môj návrh. Ja sa pýtam akože na to odvodnenie, lebo... Nežiada sa vám. Ten, kto pripravoval... To je môj návrh. Ja sa pýtam akože na to odvodnenie, lebo... Nežiada sa vám. Ten, kto pripravoval... To je môj návrh. Ja sa pýtam akože na to odvodnenie, lebo... Nežiada sa vám. Ten, kto pripravoval... Odmeny vedúcich zamestnancov mesta zatajuje a maximálnu 30% mesačnú odmenu pre hlavnú kontrolórku nezdôvodňuje. Viete, aké platy a odmeny vypláca z vašich daní?